Napriek tomu, že letné chytanie úplne nemám rád, tak sme sa k vode vybrali, lebo už to bolo na nevydržanie. Naposledy sme boli pri vode začiatkom júna a odvtedy vlastne vôbec. Po zvyšok júna, celý júl a august sme pri vode neboli. Sice mal som ísť s Nikou v auguste k vode, keď mala dovolenku, ale nevyšlo nám to, lebo som musel dať auto do servisu. Takže žiaľ, no a teraz už keď mám auto doma, tak s Lukym sme sa dohodli, zobrali sme Jarku i Malu a prišli sme na predĺžený víkend uzavrieť leto, trošku ukľudniť absťak a pripraviť sa na jeseň, ktorá tu bude čo nevidieť, takže sme takí nedočkaví. Naozaj je to chytanie také letné, v podstate sme včera po tme povyvážali prúty, v noci sme neurobili žiadny záber. Máme tam nabitú seus, guľaš, smotanu aj skvit. Čakáme, čo pipne ako prvé. Prvých 150 metrov máme od brehu také pichľavé trávy, je tu toho dosť, takže s tým trošku bojujeme, ale to k tomu letu patrí. Počasie nič moc, každý deň nám hlásia cez 30 stupňov, takže sa skrývame v tieni a čakáme na noc, ako to proste v lete býva. No a hádam sa dočkáme nejakej peknej rybky. Poletovali nám tu dva sršne. Tak sme boli takí ostražití, že asi niekde tu niečo je. A teraz som jedného sledoval, že kde on vlastne sa vybral. No a zistil som, kde sa vybral. Na kraji nášho miesta pozerám, dačo trčí zo stromu. A to dačo, čo trčí zo stromu, je hniezdo, ktoré práve budujú sršnici. Tak dúfame, že budeme OK. Takže prvá rybka výpravy je tento Jarkin šupík. Začíname rybkou niečo cez 10 kg, tesne. A keďže je noc, tak som musel ísť po rybu ja, lebo kvôli malej Jarka nemôže v noci. Takže tento Jarkin šupík otvára túto krátku výpravu našu. Sea s popkou, chobotnica Asa. A super, máme prvý kontakt, niečo cez 20 hodín chytania. Máme za sebou, zatiaľ s jedným pleskáčom, takže konečne kapor. No a noc pred nami ešte, tak snáď niečo pipne, ideme ďalej. Neviem nájsť tie správne slova. Luky dnes odišiel aj s babami. O tretej odišli. Zostal som tu sám, že zostanem teda do nedele, tak ako som pôvodne plánoval. Večer o 6:00, teda o 5:30 som išiel previesť prúty, o 6:00 som skončil. A rozhodol som sa zo zadu vymeniť skvit s popkou, ktorú som tam chytal a dať tam guľaš na dno. Pokropil som to hotspicom a guľašom a 20:33 pomalý záber, pekne to ťahal z dolávačka, najprv taká slabá, potom sa rozbehol. Nechal som ho v saku, aby som toto tu predtočil, nech ho netrápim zbytočne, lebo dosť je teplo, ale také emócie sa vo mne melú, že to je niečo neuveriteľné, lebo zrovna dnes sme sa rozprávali o tom, že kedy sme zažili takú výpravu, že sme prišli na 4 dní alebo na 3 a neurobili sme nejakú lepšiu rybu. Všetko sme mali ryby také okolo 10 kg plus minus, ani sme to netočili. A teraz, dielo ryba. Idem pre ňu, nech vám ho ukážem. Rybka ani nemá čip. To sa nestáva často. Väčšinou keď chytáme tie veľké ryby, tak už sú čipnuté. Pozri na to dielo. Brutál ryba. Brutál. Kámo. Kapri, guľaš.
proste top guľa. Má nejaký pokrútený chvost, tu má jazvu nad chvostom, ale na prvý pohľad rybu nepoznal, takže keď spravím fotku, pozriem sa na ňu, ako vyzerá, možno že ju nájdem niekde v databáze, ale pre toto tu sa oplatilo tu byť v tých teplotách šialených v tom pekle. Brutál. Kamoško, ďakujem ti. Perfektný zažitok zase raz. Toto je jeden nádherný večer. Pozrel som sa, čo to je za dielo. Tento kapor má meno Kalisto, pretože ho chytil Luky minulý rok 10. júna na váhe 12,825. A teraz má bez 25 gramov celých 17 kg. Dielo ryba. Skvídik. Ako som vravel, keď som pred 6 vyšiel previesť prúty, na guľaš som pokropil hot spice s guľašom, na skvíd som pokropil hot spice so skvídom a zafungovalo to fantasticky. Poďte sa pozrieť, jak vyzerá, lebo to je zdolávačka top. Neskutočná ryba. Silu má stále. Akože súboj strašidelný. Ten, čo tam vyvádzal v tej vode s takým telom, aby nie. My sme uraveli už minulý rok, keď sme videli, ako má stavbu, že z toho vyrástie kráska. Ale pozrite, čo sa dá za jeden rok. Neskutočné. Nádherná ryba. Bomba. Rozlučková noc. Ako víno. Nádherné ryby nám tu dorastajú. A o to je to krajšie, keď sa vieme vrátiť k tým rybám, ktoré sme chytili a vieme sa pozrieť, ako sa im darí. Nádhera. Kamoško, ďakujem ti. Idem ho pustiť a uvidíme, čo ešte noc prinesie. Možno sa už len vyspinkam do Ružova a ráno zbalím. Vodničku, ďakujem ti, že si ma vyslíšal. Tu máš kávu ako poďakovanie. A teším sa, keď sa tu stretneme znova. Vyzerá to tak, že naša výprava je na konci. Respektíve, no to tak nevyzerá, naša výprava naozaj na konci je, ale ešte som nezačal baliť. Prúty mám ešte vo vode a počasie je dneska úplne fajn. Takže čiste teoreticky by to mohlo pípnuť kľudne aj cez deň. Čo sa nám vlastne nestalo počas tých troch dní, čo sme tu boli, alebo dvoch. Ale to video je také, aké je, pretože nie každá výprava je o množstve rýb a veľkých rýb a že sa vám proste darí. A o mne je známe, že ja úplne neobľubujem tie letné výpravy, lebo sú presne také. Proste je tropické teplo, nechce sa ti žiť, čakáš, kedy bude noc. A s rybami je to veľmi podobné. Na veľkých priehradách proste, a nie len na veľkých priehradách, ale proste keď je teplo, čakáš celý deň, kedy bude noc, či niečo pípne, a keď v noci nič nepípne, tak zase čakáš celý deň, či niečo pípne ďalšiu noc. No a tak sme v podstate my prečkávali z noci na noc, došli sme v stredu, rozbaľovali sme sa po tme, tak ako som vravel, a vlastne v stredu v noci sme nespravili žiadnu rybu, štvrtok cez deň sme nespravili žiadnu rybu, zo štvrtka na piatok mal Luky niečo, ja som stál. Z piatka na sobotu som mal jedného kapra. Luky mal, nie, mal som, no jedného kapra som zdolal, raz som išiel na prázdno. A Luky mal nejaké menšie ryby, ale všetko to bolo také, keď sme aj niečo chytili, tak to boli ryby okolo 10 kg, ani sme to netočili, proste len sme čakali, či niečo vystrelí. A zrovna včera, keď Luky odchádzal, sme sa rozprávali, že už dávno sme nemali takú výpravu, že by sme nemali nejakú peknú rybu, a teraz nemyslím 20, ale aspoň
takú dajakú rybu, 14, 15, 16, proste dačo také, také, dačo pekné, proste guľaté. No a vravím, že posledná taká výprava bola výprava o jednej rybe, a to bolo v 21. roku v lete, tiež v lete. Posledné ráno, posledný záber, bam, dielo ryba. A včera Luky vraví, no hej, lenže to sme mali aspoň jednu a teraz nemáme vôbec nič. A ja keď odchádzal, tak mu vravím, že ale ja zostávam ešte jednu noc, ešte mám pred sebou čas. A taká zaujímavosť, alebo taká, taká sranda, keď Luky balil veci, tak vyberal kamene z čelna, aby som tam zbytočne nemal veľa kameňov a vraví mi, že nechal som ti tam 7 kameňov. A ja vravím, že pri tej aktivite, ktorá teraz je, myslím, že tak ich vyberiem, ako teraz proste si mi ich tam nechal. No ale opak bol pravdou. A udialo sa to, v čo som dúfal. A celý čas som držal tú stratégiu, akurát som spravil jednu zmenu. Chytal som na jednom prúte smotanu, na druhom skvít, keď som začal. A potom, keď som spravil takú rybu okolo 10 kg na smotanu, tak som sa rozhodol smotanu zrušiť. Dal som na miesto smotany skvít a na miesto skvída som dal kapri guľaš. No a toto bolo to rozhodnutie, ktoré asi bolo zlomové, lebo zase guľaš ukázal svoju silu, ďalšia 20 na konte. To bolo nádherná noc. Mal som v noci ešte jednu rybu, takú okolo 12-13 kg, ale púšťal som ju pri čelne, lebo už keď som tu sám, zaberá mi strašne veľa času pripraviť všetku techniku na dokumentovanie po tme, kým pripravím svetla, kameru, vodu, všetko, že by som proste tú rybu mal čo najkratšie vonku. A vravím si, že není to zase taká ryba, že by som tu teraz kolo toho hodinu skákal. Keby tu bol niekto so mnou, tak by som ju doviezol, zdokumentovali by sme, ale v tomto prípade si vravím, nech ide. A začal fúkať severný vietor, v noci sa otočil, lebo včera po obede, ako Luky došiel, začal fúkať vetrík, čistý východ. A tak nebol silný, ale tak pekne fúkalo, proste boli také normálne vlnky, si vravím, dobre to je, mohlo by to niečo spraviť s rybou, čo aj spravilo, ale potom už, keď som išiel po tú prvú rybu večer, už vlastne po tme, tak už som mal bočné vlny a už fúkal severák. No a tu sa to tak nezdá, tu je bez vetrie, ale bol som teraz ráno po rybu, mal som takého malého šupinača úplne krpatého, ja neviem, možno 3-4 kg na guľašik. A keď som vyšiel spoza toho cípu a dostal som sa na otvorenú vodu, tam je to divoké, takže je možné, že ten severný vítr zase s tou rybou pohne a niečo sa pekne chytí. Ale keby som aj stiahol prúty bez záberu, tak som veľmi, veľmi, veľmi spokojný s touto letnou výpravou, pretože potrebovali sme upokojiť abstia, keďže sme od júna neboli pri vode a aj tie 3 dni boli úplne balzam na dušu. Sme v prírode, je tu pokoj svätý. Dievčatá si užili, malíčka tu bola úplne celá šťastná, psíci. A na tejto výprave už s novým psím parťákom, keďže nás Ela opustila. A vyšlo to úplne fantasticky. Luky mu sa žiaľ nepodarila, pekná ryba, nejaká taká proste, nejaká pecka, ale verím tomu, že v jeseni to ešte napravíme. Uvidíme, koľko toho času bude, lebo jeho stále menej. Ale minimálne jedna výprava nás čaká s Nikou. A Luky uvidí, ako sa urve, či sa k nám pridá, alebo nie. V novembri by som chcel ešte vybehnúť raz. No a mám radosť, mám takú vnútornú veľkú radosť. Celú túto výpravu som odchytal ako štandardne s mojou montážou klasickou, ktorú používam roky, rokuce a nemením ju. Múga, hák, blowback, krúžok, guľa, relatívne blízko háku, broček, aby sa to pekne stačalo. Zase to fungovalo ukážkovo. Tým rybám som nevedel ten hák vybrať z písku, jak im to tam držalo, takže perfektný záver. Sa vraví, že posledná noc má svoju moc, tak dnes to úplne vyšlo na 100%. Fakt krásne niečo. Mám raňajky za sebou, spravil som si kávu, dopijem ju a pomaličky začnem baliť a pôjdem stade preč, prenechám miesto niekomu inému, ale cítim veľkú vďaku.
Takže tí, čo ste to dopozerali až sem, vám ďakujem veľmi pekne aj za podporu. Zase správ chodilo kopec a otázky a pripomienky a kdečo. Zase skvít, guľaš, dve ryby, bomby, proste nadhera. A ten Kalisto, zoberte, že pribral vyše 4 kg od júna minulého roku do augusta tohto roku. Strop. Robíme správnu vec. Takže len tak ďalej, nech to pekne napreduje rybám, nech sa tu darí. Krásne kontrolujeme ich prirástky. Je to pecka, keď sa vieme k ním vrácať. Buďte pri vode dobrí, všetkých vás zdravím a teším sa, keď sa uvidíme pri vode zás. Trošku sa tam dobudovali. Takže v deň môjho odchodu to vyzerá takto, to hniezdočko. Ale nemali sme s nimi našťastie žiadny problém. Oni sa držali tam, my na opačnej strane a všetko bolo v pohode. Ako sa najlepšie sťahujú prúty? So záberom. Došla mi rozlúčková rybka. Prvý a jediný list z tejto výpravy. S krásnym vzorom. Perfektne stavaný. Paráda. Zase kapri guľaš. Topovica. Mám veľkú radosť. Na to, aké trápenie to bolo. Na samý záver sa to perfektne rozbieha. Stále fúka severák. Takže... guľašik. Krmenie z neho ide, takže sa tam asi chvíľu krútil. Je to skvelé. Čaká nás nádherná jeseň.